Čaute priatelia, zdravím vás a vítam vás pri ďalšom dieli na kanáli Peter Maj Drag Life. Ja momentálne A46, idem dole z Velsu s palivom do cementárne, takže taká moja rutina pohodová. Takže budem veľmi rád, ak budete pozerať so mnou moje zážitky a dobrodružstva. Takže neváhajte, sajte a startujeme. Tak, ja vás ešte raz srdečne vítam, všetkých mojich fanúšikov, podporovateľov, tých, čo dávajú lajky, odbery, mojich členov, ktorí idú dole momentálne. Veľmi pekne vám ďakujem za to, za vaše členstvo, ale aj samozrejme všetkým ostatným. Ak chceš byť aj ty tam dole, tak pripoj sa k nám členom, dostaneš tam rôzne výhody, ako sú extra streamy každú sobotu večer, prednostný prístup k videám, ak sa nemôžeš teda dočkať do ďalšieho videa, je tam 24 hodín skorší prístup, to znamená, videa už máš k zdiadnutiu pondelok a štvrtok. No a samozrejme extra shortky, extra content, takže ak chceš, môžeš sa pripojiť a budeš aj ty tam dole už v ďalšom videu. No ja vás ešte raz srdečne zdravím, ja som momentálne, ako som hovoril, na 46, idem si urobiť obed, lebo som hladný, ak Šenko vedete na 15. strane, už nemám síl pracovať, som hladný, takže idem si spraviť niečo papať. Tak to niečo bude, také kuracie risotto, takže Kamila dávaj pozor, mám žena medá copyright, tam som v mojej kuchyne, ďalší diel. Takže potrebujeme rýžu, kuracie meso, a kde mám zeleninku, tady je fazula, tu zrovna nepotrebujeme, ale potrebujeme hrášok a mrkvičku, to potrebujeme, fazulu tu mám k obedzine, to bude asi na večeru. Takže postup úplne jednoduchý, dám to sem takto. Takže mrkvu s rachom bachneme do taniera. Ja používam takúto konzervovanú zeleninu. Nechce sa mi vlastne vláčiť čerstva. To sme museli jednoducho nejako naparovať a tak ďalej. Toto nepotrebujeme, toto. Ešte si musím vyťahnuť váhu. Na šálku, to si meriam rýžu na šálky. Jedna šálka rýže. Tak, on mi zdalo aj od oka, ale ja som tomto pedant. Tu mám rýžu, takúto používam. Vidíte, celozrnú hnedu. Ja bielu rýžu už moc teda nedávam, pre mňa už je veľmi sladká. Som sa vlastne naučil, čo mám zamrznúť túto rýžu, až ako ona odmrzne. Takže hodíme tam, nehodíme, ešte to musíme aj prosoliť, Petrik. Z toho nejaký zmetený, jak točíš. Takže trošku soli. Nemáme tu solničku. Dobre, ja si tam ešte dávam, ako vy ste viete, moji skalní, mám takéto paprikové semienka, to štiplavé, pikantné, to ja to mám rád, takže ak nemáte, tak si nedávajte, dáme takto medzi prsty, to vážiť nemusím, mi sa nič nepokazí. No a teraz tu môžeme bachnúť tú rýžu, takto, a potrebujeme ešte nejakých 112 gramov kuracieho mesa. Nemám tu váhu. Mám takúto váhu, digitálož. Takže ideme odvážiť meso. Potom to len jednoducho celé zamiešame. Dáme to do mikrovlnky zohriať a je to ready na konzumáciu. Takže ako som hovoril, 112 gramov mesa kuracieho. Ja to Zuzanka robí z prs, takže už záleží na vás, môže byť aj stehno, hoci čo preferujete. Ja to máme, idem to zamiešať. A už schováme. Nemáme lyžicu, tu je. Toto premiešame. Chcem tej chladničke ubrať, lebo mám všetko popymrzané. To vlastne vypadá, je to risotko, a idem to hodiť do mikrovlnky, dekel,
Máme 5 minút. A uvala, obed bude hotový. Máme ďalší diel, zájom som mojej kuchyne dneska. Vy ste videli, ako sa ja stravujem na cestách. Viem, že mnohých z vás to zaujíma. Dneska si dáme aj taký trošku vlog o tom, o tej strave na cestách, ako to funguje, ako som sa stravoval kedysi, ako sa stravujem teraz. Plus povieme si niečo o možnostiach stravovania na cestách a tak ďalej. Čo odporúčam, čo neodporúčam. Samozrejme, je to môj názor. Subjektívny, je to na vás, ako stravujete. Má o toho nič není, Boh chráň. Iba vám ukazujem, ako sa stravujem ja. Takže dúfam teda, že si z toho niečo zoberete. No ja sa naobedujem a vyrážame. Pardon, mikrofón, takže ešte raz. Samozrejme, dávam si šalát takto nakrajaný, idem to vyťahnuť, hodím to navrch a zamiešam potom ešte balzamikový ocot. Odporúčam, hovorím, môže si niekto dávať, niekto si dáva aj syr, ja mám takisto rád so syrom risotto, ale keďže sa snažím jesť zdravo, aspoň v práci, hovorím, doma si už dám, čo mi moja Zuzanka navarí, akože tá vyvára mi úplne geniálne jedlá, takže doma si dopravím a takto v práci sa snažím ten príjem tých kalórií minimalizovať, takže som na takéto trošku bizarro spadať, že polodiete. Môžeme to vyťahnuť. Toto je tu. Vy ste videli, aby ste boli v centre diania. Hodím to takto navrch pekne. Máme ešte kúštek šalátu, no a dáme tam balzamiko. Ja používam balzamik vinegar, to je ocot balzamikový. Môže byť jablčný, alebo aj z vína. Toto je z vína, z rozna. Takže to trošku polejem. Už záleží na vás podľa chuti. Robí to takú dobrú, sviežu, čerstvú chuť s tým šalátom, takže takúto vychytávku, ale hovorím, kto má rád sír, odporúčam aj sír, není problém. No a teraz už zostáva iba jediné, to zožrať a ísť robiť. Takže ja sa najem a vidíme sa na ceste. No priateľia, poďme niečo robiť. By to ďalej nešlo, len sa to risotom napchávať a nič nerobiť, ideme makať. Kto zase ma pustí, no? Nikto. Takže ja sa výborne najedol. Môžem odporúčiť ešte raz. Aj Kamila až nasleduje. Výborné risotko takto k obedu. No a teraz ideme pracovať. Taká raz nejakých 180 km. Samozrejme, vy to nebudete mať celé, pretože to by nikoho nebavilo sa dívať na dvojinové video. A tak, možno niekoho by bavilo, samozrejme, moji fanúšky viac sú rôzni. Zdravím všetky ešte raz. Takže po 46 vlastne do Coventry. Potom na M6, na 14 z tej dole, zase na 43 a po nej až na miesto. Takže to takto v skratke celá trasa. To sú také pekné karavany a motorhome obytné. 83, 46, 56, 59, 999. No aké ľudové ceny. Počasie nám dneska praje, takže ja som sa vrátil k tej téme, čo som načal na začiatku. To stravovanie vodičov, alebo teda moje stravovanie, tak aby som nehovoril za druhých, samozrejme hovorím iba svoj názor. Nemusí s tým každý súhlasiť, to je jasná vec, ja hovorím som za seba, nikom nič nemucujem, takže to tak aj berte. Ja sa stravujem takto, ja si nevarím, ja si zohrievam, aby som bol presný, variť som si tiež kedy si varieval. Jazdil Európu a tak, som si samozrejme nosil aj bombu so sebou plynovú. Som si varil normálne veci, akože už nejaké meso, cestoviny, rýžu a tak ďalej. Teraz keďže chodím iba na 5 dní, tak som toho užetrený a mám tú výbornú vec, vám ďakujem mikrovlnka. Takže nepotrebujem si nič kuchyť, stačí si mi to iba zohoria, čo je teda výborná vec, ale mám to už 3 čas. Ja mám takto za 5 minút obed nachystaný. Za ďalších 5 minút ho mám vlastne zohriatý a môžem jesť, takže to je super. A môžete potvrdiť každý, kto má v aute mikrovlnku, alebo to takto tiež takto stravuje. Pretože keď potrebujete si, dajme tomu 45 minút prestávku, tak tam nemáte nejak moc priestoru si uvariť nejaké cestoviny. Tak dá sa, akože do tej polhodiny sa dá, ale potom už nemáte veľa času to zjesť, takže zase tak narýchlo do seba nahádzať také horúce, tiež není bohviečo, žalúdok sa vám za to časom poďakuje.
Takže takto ja tu mám zajca minút nachystané a on je to vychutnané, on sa aj v kľude nájsť. Takže za mňa úplne perfektná vec, tá mikromlnka. Malo by to byť povinná výbava, ja hovorím v autách. Jednoducho šofér, ktorý spáva v aute, v auto malo byť vybavené chladničkou a mikrovlnkou, bodka. Toto by mala Európska únia tiež sa na to zamerať. Pre tú firmu to taký náklad není. Ani jedno, ani druhé, ani mikrovlnka, ani chladnička. Môže mi hovoriť, kto chce, čo chce. Jednoducho, keď auto stojí nejakých 120-130 tisíc eur, tak si myslím, že tam už za 1000 eur sa to nám schová, chladnička a mikrovlnka. Takže to vôbec není o tom. A bolo by to pre tých šoférov úplne super vec. No ale by som sa vrátil. Takže keď som začal jazdiť, tak tiež samozrejme som sa stravoval všelijako, aj z domu nejaké meso, potom sa uvarila iba rýža a bol obed hotový, alebo teda klasika špagety, nejaká tá mortadela či morkadela, či jak to volá, mne to celkom chutilo. Som si vlastne urobil plný hniec, polovičku som zjedol, druhú potom, plus nejaké zemiaky a tak ďalej, tiež nejaké meso. A rôzne človek akože stravoval sa tak, čo aj čo akože poznal, takisto som si kupovával aj v obchodoch rôzne také konzervy, najmä tomu nejaký párok s fazulou alebo takéto veci, nejakú polievku a tak ďalej. Takže dalo sa prestravovať. Samozrejme, ono to nemáte moc zdravé takéto jedlo, keď kúpete konzervy a tak, je to samé ečko. Takže ono, a ešte keď to človek je vlastne konzumuje s chlebíkom alebo s nejakým pečivom, tak to sú zaručené kalórie, to je bez debaty. Takže ono to aj, ja som aj tak nabral, ja som keď to začal jazdiť, som mal nejakých 78 kg. Potom som to vyznal až nejakých 135, vlastne potom až na 146, takže už naozaj sa vtedy akože zamyslel, že Petrík, ale bolo by ja tam dobre aj niečo so sebou robiť, lebo nechcem dostať v 44 rokoch nejaký infarkt alebo niečo podobné, alebo nejakú ťažkú cukrovku. Takže ale ono je to jednoducho daň za to, že za túto robotu. Jednoducho pohyb minimálny, celý deň sedíte na zadku, prepáčením, a je to pravda, ale vtedy, keď som ešte ťahal plachtu, tak bol tam nejaký boj trošku, aspoň po tých nakladkách, vykladkách, že človek musel loziť a gurtňovať a tak ďalej, ale už teraz na týchto posuvných podlách, akože pohybu minimum. Takže ono, naozaj sa to tie kila lepia, to ide rapidne hore, to a nie je nič lepšie v úvodzovkách, ako celý deň akože prežiť na nejakých salámových chleboch a takýchto veciach, čo to dočiahnete z jazdy z chladničky. A potom večer si jednoducho navariť kráľovskú večeru, obrovské množstvo jedla, to ako s prepačením zožrať, zaliať to pivom a ísť spať. Tak to je, to máte zaručené, že tie kilo vám pôjdu tak hore, že a to viem z vlastnej skúsenosti jednoducho. Ale bohužiaľ, táto robota aj bola aj o tom, že nebolo stále, nebol čas a len robiť a nebolo kedy jednoducho zastaviť a v kľude sa nájsť, takže človek, hovorím, za to riešil rôzne studené bufety, takzvané, to znamená obložené mysli nejaké saláma, sír a chlebík a nejaká zelenina, ale to nie, akože ono to chutné je, ja nehovorím, ale nie je to akože jesť namiesto hlavného jedla, potrebujete teplé jedlo, to je základ, to vám potvrdí každý šofér, alebo aj každý starší chlap. Nemusí to byť len šofér, to je jednoducho aj každý lekár, zavíňte aj úraj. Jednoducho teplé jedlo, to je naozaj to základ a to netreba podceňovať, pretože potom sa vám to môže v budúcnosti veľmi, veľmi nemilo vymolstiť. Takže hovorím, takto som stravoval, potom keď som robil v Belgicku, no vlastne 5 rokov tam už to bolo trošku lepšie. Tam vlastne sme každý víkend boli na firme, to znamená, že bolo tam dispozitý sporák, všetko, takže sa varilo normálne, úplne jedla, polievky a tak ďalej. Takže to bolo super. Ešte ako plus samozrejme perfektná partia, že sa bola aj zábava, aj sa čosi popilo, aj pokecalo, aj sa dobre najedli a tak ďalej. Takže ale zas, môže pohyb minimálne, potom sme si začali hrávať nohebal a také veci, koleskové korčule, tak chodili sme plávať na bazén, snažili trošku hýbať, takže ono to ako nikde nie na škodu. Za tohto týka, ale hovorím, takto keď ako ste len za volantom alebo v kabíne, jak je aj môj fanúšik Kapusta z Ravinťa, tak treba akože fakt na to dbať a aspoň trošku, keď teda aj ja viem, že ono najhoršie na tom všetkom je to, že tie najnezdravšie jedlá sú najviac chutné, no to je bez debaty. Ja takisto milujem fast food, zbožňujem jednoducho KFC alebo Burger King, nejaký dobrý burger a tak ďalej, akože to je bez debaty, len to sú najnezdravšie jedlá, no to máte samú sol, tie oleje, tuky, vysmážané, to je všetko, takže naozaj, keby človek sa stravoval iba na tom, tak ako není problém za rok nabrať aj 50-60 kg, ako o tom nehovorím volovinu. To som dokonca videl keď také video, že Boris sú takto akože vyšportovaný chalan, už si nepamätám, jak sa volal. Robil taký experiment, normálne mal, akože mal telíčka na bruchu a tieto veci, ako hovorím, vyšportovaný človek. A začal jeden rok akože jesť takéto nezdravé veci, pribral, neviem koľko, myslím 30 kg, narastlo mu brucho, potom na druhý rok to zase schudol a povedal, že už nikdy viac, že to jednoducho, jak sa cítil, potom, keď jednoducho pribral tie kila a tak ďalej, že to je neuveriteľné, že keď cítil ten rozdiel vlastne, že bol predtým akože vyšportovaný,
tiež udržiaval rôzne tie akože zdravú a tak zdravú stravu, chcem povedať a tak ďalej. Ale potom keď akože takto nabral, tak už popovedal, že to cítil na sebe a že nie je to dobré vôbec. Hovorím to, akože nebojte sa, ja takisto mám veľmi rád takéto jedla. Rôzne nezdravé by som si dal, ako ja, je to fantastické, ale je to rýchlo pripravené, si to kúpite tu v Anglicku, akože na každej pumpe je takýto fast food a niekde sú aj všetky značky. To znamená aj KFC, aj Burger King, aj McDonald's, aj všetko. Takže nemáte problémy, akože výber a plus samozrejme rôzne sladkosti a tak ďalej, to máte plné regály, to až tak na vás kričí, ale človek nemôže ísť týmto smerom, pretože to hovorím, není to vôbec dobré. To, keby ste takto robili dlhodobo, tak niečo vás chytí, buď cukrovka, alebo nebože nejaký infarkt, mozgová príhoda a tak ďalej, takže opatrne. No, ale to som ho trošku odbočil. Takže ja som začal stravovať sa takto, vlastne v Anglicka prišli, tak keď som jazdil na smene, tak mi Zuzanka robila nejakú svačinu vždycky, nejaké obložené žemle, alebo niečo bagetu, alebo také veci. A už teraz, keď takto jazdím, že v aute spávam, tak mi takto vždycky chystá mäso, rýžu. To mám, plus nosím zeleninu, ste videli aj dnes. Plus mám zeleninu aj mrazenú, aj konzervovanú, takže aspoň takto. Ja viem, že tá mrazená a tá konzervovaná, že to není také jak čerstvá, ale hovorím, ja nemám na to jednoducho čas sa tu nejako s tým babrať, pretože je iné, keď jazdíte v Európe, že robíte aj niekde 24 vonku a tak ďalej, tam máte časy vyvárať a veci podobné. Ja jednoducho večer som rád, keď sa najem a mám odpočinok, takže kvôli tomuto, ale zhodil som. Prvýkrát som išiel dole 26 kg, potom som 10 nabral, teraz som zase 11, takže som sa ustavil, mám celkom dobrú váhu, som spokojný a cítim to aj na sebe, že mi je lepšie, tak to vidíte aj vy z mojich videí určite, že som schudol, keď si pozrite nejaké staršie, tak na tej tvári to je riadne vidieť. No a hovorím, netreba to podceňovať. Ja viem, že ono, zvlášť príde to našej robote, je to samý stres a rýchlo a keď tam budeš a čakajú na teba a tieto veci, takže človek naozaj to zanedbáva, hovorím, potom večer odstaví a urobí si, alebo má z domu ešte nejaké rezne z rýžou, tak si naloží plný tanier, dá to vzore, si to zhodne, potom dá na to dve piva a ide spať. To je plne totálne to najhoršie, čo môžete spraviť. Ono nie, ako nadarmo sa nehovorí pri každej diete, že tá strava musí byť rozdelená, jednou musíme aj rajky, aj desiatu, aj obed, aj olovran, aj večeru, aj ešte nejaký ten snack večer, nejaké oriešky alebo čo. No to je preto, aby to telo vlastne malo stále prísunné, aby to nebolo takto skokovo, pretože potom ono si vytvára tukové zásoby. Takže ten mozog si myslí, že vlastne takto celý deň akože nejete poriadne nič, len kraviny, rôzne hovorím to, nejaké obložené chleby, alebo keď také nejaké lupienky a hlúposti, také sladkosti a mozog je v šoku, tak ukladá tuky, lebo sa bojí, že je bieda, že je hlad. Takže to, kdežto keď jete pravidelné vyváženie, tak to nerobí, pretože vidí, že má starý prísun potravy, tak nepotrebuje si robiť zásoby. To je aj o tom. Ja nechcem samozrejme to byť zamudrel aj nič, to iba hovorím svoj názor, to si tak nebrali, že vám tu niečo akože rozprávam každého veci, ja nikomu neodsudzujem, každý si žijeme svoj život. Ale hovorím, dá sa jednoducho stravovať tak, že takto si varíte, dá sa samozrejme stravovať aj tak, že po pumpách, čo teda tiež akože není problém, majú tam aj samozrejme zdravé jedlo, dajú sa kúpiť rôzne šaláty, ovoci a tak ďalej, v Anglicku to není najmenší problém. Samozrejme musíte dáť sa s tým, že je to pumpa diaľničná, takže ceny sú tam trošku vyššie, niekedy aj o dosť trošku, ako niekde v obchode, takže máte prvý problém, čo sa týka finančnej stránky. Ale ako by nebol problém denne prejsť aj 50 libier, to je ako úplne bez problémov na tej, keď si dáme tomu burger s hranolkami a nejaké syry k tomu. Tak priateľe, ja sa ospravedlňujem, mal som telefón, Igorko volal, môj kamarát dobrý, tým toho pozdravujem, pokecali, ideš v Anglicku momentálne. A ako som hovoril, akože dá sa stravovať, dá sa, není problém akože prejsť aj 50 libier denne a no, tam som vlastne skončil, takže k tomu sa chcem vrátiť. Ja keď si dám vlastne nejaký burger, ranolky a nejaké syry, tak mám 20 libier málo, ako to je, a to máte len akože obed. A teraz ešte ranejky večeru, ako absolútne bez problémov by ste akože prejedli 50 libier. To je ďalšia vec, akože tá finančná stránka. Ono na tých pumpách akože majú všetko, ale je to drahé na tých ďalniciach, ako to je, majú tam riadnu prirážku. Že človek si môže vybrať, či teda sa bude zdravovať nestravo a draho, alebo zdravo a za priateľnú cenu. Že si nachystáte doma jedlo, tak to máte samozrejme lacnejšie. Však ja si samozrejme tiež kúpim občas niečo. Hovorím, ako dám si nejaké tie jablkové taštičky, týmto zdravím Juraja. Ten to má na svedomí. Alebo aj nejaké akože donuty, alebo čo občas si dám, však mám aj na to chuť samozrejme. Nejakú tú kávu, kostu hlavne, ako to zbožňujem. Ale ako dávam si to pozor, hovorím to, tie kilá sa strašne rýchlo lepia. Akože v dnešnej dobe nemáte problém, akože ak sa hovorí za peniaze aj práve dom, všetko sa dá kúpiť. A dokonca máte ešte aj melón nakrajaný, akože olúpaný, sa dá kúpiť. Len stojí to 2,50 taká myšička, takisto ovocie. Granátové jablká som minule videl, akože vylúpané.
tiež všetko, ako ananás nakrájali na kocky. Čo len chcete, ako fakt človek nad tým až koľkokrát krúti hlavou, akože čo všetko už predávajú, čo chystajú tým ľuďom. Takže tak funguje. A viem, že tu aj akože čo sa týka šoférov, tak je to výborná vec, že keď stojíte niekde na parkovisku, tak si hodíte do Google nejaké donášky v okolí, ak dajme tomu chcete kebab, tak normálne si objednáte online, napíšete, kde stojíte, nejaké parkovisko a príde za vami kuriér aj s jedlom. Samozrejme, zaplatíte online cez kartu a on vám už jedlo iba donese. Ja som to už tiež využíval zo párkrát, je to super vec. Nemedi, ako neviete čo, a stojíte niekde, dajme tomu pred firmou, v nejakej zóne, to je úplne jedno, ale aby ste vedeli, kde ste, presne adresu a zadáte poštové smerové číslo, ulicu a číslo auta. Pekne mi zaklopal na dvere, na motorke chalám prišiel, donesol mi kebab a mal som akože parádnu večeru, takže toto je výhoda toho. Ako hovorí, v dnešnej dobe nie je problém sa akože stravovať, či tak, absolútne bez problémov. Tak tu, ak vás zaujíma, ak sa stravujú akože moji kolegovia Angličania, tak čo vidím, tak väčšinou hotové jedlá si kupujú. Či už akože rôzne indické, akože také komplet menu rodinné, ja som tiež kúpil, nie je to zlé, ale mne tá rýža moc nechutí v tých miskách, akože tá už tá predvarená je také, a nie je to ani moc dochuťané, ale ako dá sa aj tak, rôzne grilované kurčatá a takéto veci, akože všetko sa kúpiť, hovorím, hotové jedlá, tu to je raj tu v Anglicku, na takéto veci, na hotovky takzvané, jak to ja volám. Teraz sa vlastne to len hodíte do mikrovlnky a máte akože teplé jedlo. Samozrejme je to plné ečiek a rôznych tých všelijakých chemikálií, to je bez debaty, nie je to jedlo, keď si uvaríte sami doma, čerstvo je dobré, to je úplne iná pesnička, ale akože sa týka dostupnosti, tak bez problémov majú to. Ďalšia vec, čo tu je dobrá, tak veľa pump, či už ďalenčné alebo obyčajné, majú ako obchody. Že dajme tomu je BPčka pumpa a je tam Morrison obchod. Ako taký maličký, základné veci. Nie je to jak supermarket. A keď to je takto, tak tie ceny sú také isté, ako aj supermarket, takže je to super. Ja som si tiež kúpujem si ovocie alebo zeleninu, nejako keď mi dojde, potrebujem. A tak akože, alebo nejaké aj meso, akože mesové výrobky. Akože všetko sa tam kúpiť, ako základné veci tam majú. Takisto pečivo majú, perfektná vec. Ako to je dobré. Takto nejako akože vypadá strava moja. Hovorím, ja mám z domu meso aj všetko, ja seba zohrievam, alebo keď tak nachystám. Plus samozrejme raňajky, nejaké cereály si dávam, alebo robím si aj zotrúb takú misku. To niekedy musím natočiť do nášho seriálu Tajomstvo mojej kuchyne. Som ešte nerobil, takže aj to vám ukážem. Takéto, akože ja to ma zasíti, akože raňajky mám dobre, to si dávam. Tiež som kedysi neraňajkoval, som tiež robil tú chybu, ale nie je to dobre. Človek akorát nalačno, aj keď fajčí, pije len kávu a fajčí k tomu, tak to sa nebaví ako raňajky. A to veľa z vás pozná. Naozaj treba si nájsť tých 15-20 minút a treba sa naraňajkovať. A človek úplne potom aj ten svet vidí lepšie, aj sa ináč cíti, akože keď si máte niečo v žalúdku, a keď celé do obede nič nejete a potom na obede niečo zrtnete a tiež narýchlo. No, akože ja viem, že je to problém, zvlášť pri našej robote šoférskej, ten čas vás stále naháňa, tlačí, stále máte málo času, stále sa niekam tí šoféri ponáhľajú, to môžem potvrdiť aj ja. Takže ono, treba to tak robiť, aby naozaj tá príprava jedla bola rýchla, ale hlavne aby ste mali čas si to vychutnať, aby ste to nejedli nejak za pochodu a hlavne to rýchlo seba naháňať, to je tiež nie dobre. To už spomínal. Ja tiež si vždycky nájdem čas a takisto aj obed. Koľkokrát normálne si robím polhodinu prestávku a normálne sa naobedujem. Nikdy mi za to nikto nič nepovedal, akože inak akože robím, sa nezarážam aj nič, že by som ako naschval sa motal, ale keď sa potrebuje nájsť, som hladný, tak zastavím si a urobím si pauzu a sa nájem, to je normálna vec. To vám každá normálna firma bude tolerovať. Samozrejme, keď budete tam stáť 2 hodiny, tak to sa im páčiť nebude, ale keď ako urobíte normálne prestávku, pol hodinu alebo 45 minút, tak že to vlastne sklbíte jedno s druhým, tak to vám, hovorím, žiadna normálna firma vám nič na to nepovie. A zvlášť, keď teda robíte. Si ma pekne zakryl s tými sliepkami, paráda. Čo sú tu policajti? Čo tu chalani stojíte? Keď máte pekné Volvo. Nové 23. Počkaj, kámo, až ťa neodrem. Sa tu tlačíme na seba. Ono sa dá všeličo hovorím, v dnešnej dobe není problém. Nie je to kedysi, že ste museli na variči niečo zohrievať alebo variť. Dneska hovorím, keď už to je najhoršie, tak kúpite si nejaké hotové jedlo. Váchnete do mikrovlnky zohriať a máte. Alebo hovorím aj, ja osobne tiež mám veľmi rád, keď si dávam niekedy raňajky u Grexa alebo tak, ako na pumpe, tak žemla, slanina, vlastne na panvici osmažená, volské oko, stojí to tuším 4,50 a 4,50 je s kávou, tak si to občas dávam a ja, ako je to, chutí mi to, ako dobre to padne. A to zvlášť tá slanina pečená, to sa naučil tu v Anglicku jesť. Keď sme robili, akože domy sme tapetovali,
takému manželskému páru, akože dole obývačku, myslím aj kuchyňu. Tam robili tapety a tá pani tam akurát chystala tiež mužovi slajinu, snažila s vajíčkami. To tak voňalo, vtedy on sa pýtala, či nechcem, ale nie, ďakujem. Ale voňalo mi to ako pre nesmierne, ja to nikde nezabudnem. Je to krásne voňalo, tá slajina pečená. Oni majú také, ako takúto kuchyňu. Sú aj rôzne tie mesové koláče a tak ďalej, akože máte lískové cesto a mesové vnútri, ale to ja nemám rád, to mi nechutí. To je taká anglická špecialita. To kamarát ma pustíš či nepustíš? Pustíš. Dobre, fajn. Som musel ísť na brzdy, ale inteligentný vodič. Poďakujeme. A ja už som v Coventry, teraz ešte prekľúčkujem na M6-ku. Nejakých 20 km a už odtiaľ to mám tuším nejakých 90 km, takže koľko je 5 hodín, no kolo nejakej pol 7 som tam, sa nič nestane, o 7 vysýpaný, už mám aj robotu zajtra, idem do Londýna na smeti, ešte sa hodinu niekde potiahnem, koľko mám času, 7,5 hodiny, no 2,5 hodiny akurát hodina mi ostane, niekde na jednotku, tam to zapichnem pre dnešok a ráno urobím jedny smeti. Vlastne na Heathrow, jedu na spracovanie a potom mám ešte jedný do spalovne, takže všetko dobre pôjde, tak 18.00 som zajtra doma večer. Už doma, ako myslím, nie na firme. Tak, ja tak aj chodím, akože končím vám tak okolo 5.00-6.00. Niekedy som aj o 3.00 doma sa podarí občas. Je úplne super, že vlastne mám 2,5 dňa voľno. To dobre padne, ale je o tej 5.00-6.00, tak ako to je štandardný čas, čo prichádzam domov. Tak rozmýšľam, čo by som vám povedal o tej strave. Samozrejme to hovorím nepodceňovať, to je základ, pretože on sa to akože tiež keď som začínal jazdiť, som mal 21 rokov, človek je mladý, tedy mu to je jedno, akože to je všetko krížom krážom a je to dobré, ale ak tie roky pribúdajú, tak potom už človek začne pomaličke aj cítiť a môžu prísť aj akože také neželané následky takého stravovania, takže opatrenie, či už nejaké vredy, cukrovka a tak ďalej, tieto choroby, akože to veľa šoférov tým trpí, pretože toho pohybuje málo. Je to iné, keď vy robíte manuálne, najmä tomu, že ste niekde na stavbe, alebo tak, že celý deň na nohách, to je úplne niečo iné. Tam máte ten, spalujete tie kalórie o mnoho rýchlejšie, ako takto vodič, ktorý od rána do večera sedí za volantom, to je úplne niečo, to sa nedá porovnať. Ja sa snažím aj doma vlastne kompenzovať to chodiť na prechádzky s našou Kiarou. Takže tak, akože, aj niečo si doma robím, tak sa akože hýbem. Nehovorím, že si rád nepoľahčujem, to je bez debaty, človek potrebuje odpočinok, to zas není dobre stále, akože sedí byť kúse akože v strehu, jak sa hovorí, takže si rád položím aj niečo zahrám. Mimochodom, ak chcete vidieť, ako hrám hry, tak odporúčam aj Track Life, pomočka Gaming, kanál, kde hrávam hry, momentálne SnowRunner a tam bavím. Ako nie je to nejaké profi hranie, to skôr také odpočinkové, ak vás bavia hry, tak čeknite aj to, budem veľmi rád. Máme tam zatiaľ 35 odberateľov, takže nie je to žiadny extra veľký kanál, ale tak na pohodu. Hrával som tam aj Euro Truck Simulator, to som teraz upustil, ale sa k tomu niekedy v budúcnosti vrátim. Teraz som začal hrávať na PlayStation na 5-ke, je to dobré, že vlastne sedím na gauči, môžem si robiť pohodlie, nemusím byť za počítačom za stolom, takže tam mám také pohodové hranie. Však čekajte a uvidíte sami, to je veľmi rád. Tak treba ten jednoducho život si aj rozdeliť pracovný, aj nejaký odpočinok a tak ďalej, netreba ako len sa naháňať, pretože tiež nie je dobré sa len naháňať za peniazmi stále. Preto aj ja plánujem v budúcnosti tiež to obmedziť a trošku si to ináč rozložiť, tú prácu a ten iný život. Peniaze sú pekná vec, aj dobrá, aj príjemná, ale zase netreba tomu podriadiť všetko. A potom môže nabrať rýchly koniec, nejaká nemilá príhoda a zistíte, že nemôžete už ísť do roboty, potom za to nestojí. Ale nechcem byť ako negatívny, nič ani melancholický, to len tak na okraj, takže toľko k tomuto stravovaniu. Ak samozrejme som niečo zabudol, alebo máte vy nejaké typy, alebo mám tu kopec fanúšikov aj šoférov, tak napíšte, budem veľmi rád, ale aj vy ostatní samozrejme, dolu do komentu. A takisto, ak máte nejaký nápad na video, sem s ním, máte priestor, takže môžem spracovať. A nemusím týkať iba jazdenia samozrejme, môže to byť aj čo vás zaujíma tu, do života v Anglicku, ako čo funguje a tak ďalej. Takže budem veľmi rád. Čaute. Tak priateľ, ja už som vysypaný, ešte akurát dorábam pauzu. No a pokračujem smer Birmingham, opäť naspäť, idem nakladať zajtra, ale už tam dneska neprídem, takže niekde po ceste ostanem spať, ja teda nakladám do Londýna, potom jedný smetí a domov. Takže veľmi pekne ďakujem za pozornosť, vám teda, že vás video pobavilo, že vám času som ju ubehol, teda hej s vami,
Takže veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť. Ak sa video páčilo, budem rád za každý like. Samozrejme, kto nemá odber a rozhodne sa tak učiniť, takisto ma poteší a pomôže nášmu kanálu. Takže veľmi pekne ďakujem. Pozdravujem vás, prajem pekný víkend alebo rýchly pracovný týždeň, neviem kedy pozeráte. Prídite na streaming, kto ste ešte nebol. Srdečne vás pozývam, je tam vždy super nálada, super ľudia, musím povedať. Takže vidíme sa tam. No a užívajte život, dávajte si pozor. A stravujte sa dobre, samozrejme. Tak sa majte pekne a prajem všetko dobre. Zdraví vás Peter z kanálu My Drug Life. Čaute.